Robo Kočan hovorieva, že prepája paralelné svety. Ruch mesta vyrovnáva tichom prírody, realitu spochybňuje fikciou, dotmy kreslí svetlom. Často cestuje, putuje za meditatívnosťou a rozmanitosťou iných krajín a kultúr, aby následne do svojich fotografických obrazov vkladal vnemy a emócie. Neraz ich zmotnuje do tajomných bytostí, anielov či víl, alebo komponuje portrétne skladačky a koláže, ukazujúc, že nič v našom živote nemusí byť jednoznačné a objektívne. Od prvej samostatnej Kočanovej výstavy uplynulo už takmer 30 rokov a za ten čas si vybudoval svojskú hravo-experimentálnu poetiku, ktorou sa snaží ukazovať veci inak, ako sa javia. Fotografia pre neho nikdy nebola autoritatívne dokumentárnym nástrojom, ale rozprávačkou príbehov, médium, ktoré dokáže odkrývať nepostrehnutelné vrstvy každodennosti. Vzhľadom na kontext a vývoj Kočanovej tvorby môže byť táto výstava prekvapením. Bol však zámerom vykročiť z očakávanej trajektórie ukázať trochu iného Kočana, než na akého sme zvyknutí. Namiesto magickej obrazy tvornosti sa stretávame najmä s jednoduchými snímkami, ktoré zachytávajú, zdanlivo, obyčajné veci a výseky sveta. Opúšťa Kočan fikčné fantazijné svety? Mení identitu fotografa, výtvarníka za status čistého dokumentaristu? Estetika súborov k tejto interpretácii zvádza, avšak všednosti sú všednými iba pri prvom pohľade. Doslovnú deskriptívnosť nahrádza metaforou. Pre Kočana je možno práve tento metaforický svet autentickou realitou. Jeho realitou, ktorá na výstave na chvíľu môže byť aj našou. Napísala Michaela Pašteková.